Ahoj, zdravím vás pri dnešnom výklade. Keďže dneska 20. februára mám narodeniny, tak som sa rozhodla, že urobím takýto výklad pre všetky rybičky, rybky, teda narodené v tomto znamení. A urobíme taký rýchly, stručný výklad, nejaká správa pre vás, na čo ste tu prišli, na túto zem, do tejto inkarnácie, čo ste sa prišli naučiť a čo ste prišli dať ako dar ostatným ľuďom okolo. Tak, poďme sa pozrieť na to, čo prišlo. Takže tu na tejto strane som sa rozhodla, že vyložím kartu, kde je vaše učenie najväčšie, rybičky. To znamená, že je to niečo, čo vám aspoň v začiatku života ide ťažšie a neustále sa vlastne točí nejaký ten kruh okolo toho, že sa snažíme akoby naučiť tu na túto časť. Prišla tam karta sedmička starotových kariet, ktorá hovorí o vlastne rovnováhe, o prijatí protikladov, áno, je tam tá čierna, biela, yin a yang a tu v tej súvislosti s tými rybičkami to cítim, že je to akoby tá práca vlastne s tým našim hodným ja a s tým našim akoby zlým ja. Áno, že obidva sú potrebné a vlastne tá práca je akoby nájsť ten stred, ale nie v tom, že sa budete snažiť byť jedným na chvíľu a potom druhým na chvíľu a je to akoby tanec medzi tým, že tak teraz potrebujem viacej akoby pritvrdiť, áno, viacej si strážiť svoje hranice a teraz zase potrebujem prejaviť veľkú láskavosť a súcit. Áno, toto je vlastne niečo, čo sa bude dookola točiť. Takže u niektorých rybičiek cítim, že to môže byť tak, že dlho hrali vlastne tú stránku tej dobrej duše, áno, to platí aj pre mužov, áno. Takže vlastne som dobrá, všetko splním na očiach, som súcitná a tak ďalej, až to vlastne prerastie do obrovského hnevu. Obrovského, pretože tento čierny kôň je potlačovaný, nemá vlastne priestor sa prejaviť a potom príde extrémny výbuch a vlastne následné pocit viny, pretože predsa ste si tam vzali, že budete tí dobrí, áno. Takže vlastne sa to tam niekde začne potom neskôr v živote vlastne prejavovať a prelievať to, čo bolo potlačené. A takisto to môže byť naopak, že vlastne neustále si akoby ten čierny kôň, to znamená, že si chránite hranice a ste v také akoby sebeobrane. Neustále sebeobrana a vlastne život vás už akoby volá k tomu otvoreniu srdca a k tomu akoby súcitu, k tomu porozumeniu, že všetky duše sa prišli učiť, aj tie, ktoré vám pripadajú akoby zlé, áno, alebo spôsobujú vám bolesť, tak vlastne postaviť sa do toho najväčšieho súcitu. Takže je to o tom vyrovnávaní. To je tá najväčšia vlastne vaša práca, akoby vedieť, kedy už ste moc dlho na tej jednej strane a vedieť vlastne správny čas preklopiť. A tu som sa ešte bližšie som si vytiahla nejaké karty, áno, a presne takto aj vnímam, že tu je svetelný sprievodca, takže zase niekto, kto spája ľudí, kto je tu vlastne pre všetkých a ukazuje cestu domov, áno, to je jedno z vašich poslaní, ukazujete cestu domov dušiam a cestu domov, to znamená akoby skrz svoj príklad a svoje srdce otvorené a potom je tu Archaniel Michael, božská spravodlivosť, takže vedieť si zastať svoje hranice a vedieť, kedy povedať nie a koho vy chcete viesť domov a koho nie, pretože na prvom rade je strážiť si vlastnú energiu. Áno, takže zase je to tá rovnováha tých dvoch stránok, vedieť, kedy ktorá. Áno, pretože vlastne keď sme prehnaní v tom sprievodcu, akoby v tomto aspekte, tak takisto môže prevládať potom duchovné ego, biela magia, snaha akoby prevziať zodpovednosť za druhých. Čiže tým, že im prehnane chcete pomôcť, im beriete zodpovednosť a silu a oni potom nemôžu vlastne sa posunúť v živote. Takže toto je vlastne niečo, čo rybičky potrebujete sa naučiť, držím palce. Tak a teraz dar, ktorý ste prišli rozdávať ľuďom. Dvojka, čo je nádhera, pretože aj tu na túto kartu máme dvojku, takže tie dvojky sa samozrejme točia okolo toho dneska 22. Áno. Dvojka je veľmi spojená s rybami, je to karta intuície a karta vzťahov. A dvojka pohárov je karta, ktorá hovorí o harmonii vzťahovej. Takže vašim darom je aj vytvárať krásne vzťahy a takisto, pokiaľ už ste si prešli svojim
svojim, pretože vždycky samozrejme ten dar musíme aplikovať na seba, takže pokiaľ už ste prišli svojim zasvetením, to znamená, že máte za sebou nejakú veľkú vzťahovú krízu, veľkú, nemusí to byť s partnerom, môže to byť s kamarátkou, s kamarátom, s hocikým, nejaký veľký zlom a potom ste sa cez to dostali. Nemusí to znamenať, že ten vzťah akoby prežil a že ste stále spolu, ale znamená to, že je tam harmónia. Mohli ste každý svojou vlastnou cestou, ale je to vlastne zasvetenie do tej práce s tými vzťahmi a potom už vlastne tento dar takisto môžete rozdávať okolo. A je to prirodzené tvorenie, akoby nadväzovanie vzťahov s druhými ľuďmi a takisto práca s emóciami je vlastne váš dar. To znamená, že keď druhí majú napríklad potlačené emócie, tak to viete jemne z nich vytiahnuť, naviesť ich, ako s tým pracovať a takisto riešenie konfliktov mi tu ide, akoby, že už len tým, že niekde prídete, tak sa dokáže, akoby dvaja sa dokážu dorozumieť, áno, spolu, nájdu spoločnú reč. Intuícia takisto znamená, že viete, ktoré vzťahy, kde môžete vôbec vkročiť a vlastne priniesť tú svoju esenciu a kde nie. Kde nie, áno, takisto intuícia, takže dar intuície. No a potom to vyššie poslanie, tu som sa pozerala na vyššie poslanie, samozrejme astrologické rozbory rýb sú všade možne dostupné, ja sa vôbec o toto neopieram, pretože ako mi aj prišlo raz v noci správa od jednej bytosti, ktorá vošla do môjho sna, že si mám stiahnuť novú astrologickú mapu, takže všetko sa mení sa doba, v ktorej žijeme, tak preto ja rada vykladám aktuálne, čo je tam teraz pre ryby, ako to vyššie poslanie teraz v tejto dobe. A prišla tu na dvojka pentaklov, takže zase tá dvojka, ale takisto je tam aj tá tvorba hojnosti. Áno. A karta bola naopak. Ja tu len vnímam, že mnohé ryby, pokiaľ tu není tá správna rovnováha, hej, tá práca, tu nás s tým vnútorným, ten vnútorný konflikt medzi tým dobrom a zlom, ako obidve musia byť prijaté v rovnováhe, tak pokiaľ toto ešte niekto nemá úplne spravené, tak tu môže byť aj blok hojnosti alebo nejaké sľuby chudoby a tak ďalej. Proste nejaká taká blokáda, ale je to v poriadku, pretože všetko je v súlade s tým vyšším poslaním a vy ste sa tu prišli učiť, ako to odblokovať. Hej? Takže je tam vlastne, áno, to je to vlastne poslanie, akoby ten odblok rôznych presvedčení a nezdravých vzťahov voči peniazom, konkrétne mi tu ide, alebo akékoľvek bloky v hojnosti, ktoré ľudia majú. Takže to je tiež súčasťou vašeho vyššieho poslania, ale takisto je tam zase tá rovnováha, dvojka, vzťahy, harmónia a hlavne mi tu šlo spolupráca. Že tá hojnosť sa tvorí v spolupráci a spolupráca ľudí, komunity, dávať ľudí dokopy, prepájať ľudí spolu. Takisto sú tu inak aj tie zvieratá, na mňa šli, je tam akoby aj intuícia, porozumenie zvierat, schopnosť interpretovať reč zvierat, veľké ladenie sa vlastne na to, čo je okolo a cítenie. Mnohým tam napríklad môže ísť aj hojnosť cez tú komunikáciu so zvieratmi, mi teraz tu našepkávajú, takže to bude pre niektorých z vás, čo počúvate a táto správa zavibrovala, tak to ste vy. Takže to máme s tým poslaním. No a potom k tomu ešte tu som si na spresnenie dala kartu. Aj síce táto karta akoby mi príde, že sa interpretuje ako šťastie. Niečo ako v tarotových by to bolo to koleso šťastia. Áno, akoby takisto to môže byť hazard. Aha, mne tu k tomu ukazujú, takisto to môže patriť k tieňovej stránke rýb. Pozor na závislosti, áno, aby sa zvážne nestala závislosť. Takže zase rovnováha vnútorného tých dvoch vlkov, áno, biely, čierny. Ale keď je tam tie zdravé hranice nastavené, tak potom tu vlastne tá karta môže znamenať akoby aj taká šťastená, že rybky sú obklopené veľkou Božou ochranou a majú akoby kopec šťastia. Že vlastne rozhodnutia, ktoré robia, sú často správne na prvý šup, že tam nie sú nejaké až také veľké životné facky, áno, ale zase nesmie to prejsť do tých závislostí, že vlastne vaša vášeň sa stala prekliatím, pretože z toho neviete vystúpiť. Aj. Takisto to môže byť, keď vaša vášeň je práca a nemáte dobre nastavené hranice, tak sa tá vášeň postupne vytráca a ostáva tam len tá dovednosť a už zase je to povinnosť. Takže
Pozor na to, ale celkovo je to šťastie vám praje, áno. Tiež mi tam šlo aj tie výklady kariet, pretože zase je tam tá intuícia všade dvojky, takže vy kľudne môžete robiť výklady, môžete to skúsiť pre druhých ľudí, lebo pre seba to nemusí byť vždycky jednoduché. Ja sama si úplne neviem vyložiť karty. Vidím príliš možností mnoho, alebo sa mi nepáči to, čo si vykladám, takže si väčšinou dám niekomu inému vyložiť. Takže môžete skúšať na známych a môžete to brať ako hru, pretože zase tá karta je ďalšie, jej význam je hrať, hravosť, ďalšie poslanie rýb a vlastne tam sa otvára, je to ako taká detská energia a tie deti majú akoby veľa šťastia, akoby keď si to vezmem na svojich detí, že oni, keď im dovolíme tú radosť a experimentovať, tak vlastne prechádzajú tým osudom úplne ľahko. Takže je tam taká akoby ľahkosť. Takže vyššie poslanie rýb je tu na odbloky hojnosti, rovnováha, intuícia, môže tam byť napojenie na vyššie sféry, predávanie odkazov, hej, tá mačka tu úplne by to je také, akoby by to mohli byť kľudne také viedmy, aj z minulého života si môžete niesť tu na nejaké tieto intuitívne dary. No a tak, a potom hlavne tá práca s tými vnútornými vlkmi. Hlavne teda vnímam, ak ste tak ako ja postavení, tak potrebujete posilniť toho čierneho vlka a dovoliť si byť akoby naštvaný, dovoliť si zastať hranice, zastať druhých a proste vygenerovať tú svoju silu vnútornú. To je všetko odo mňa na dnes. Ďakujem vám. Viac výkladov na rôzne témy nájdete na mojom Hero Hero kanále a odkaz je v popisku pod videom.